Zdravím vako, moje meno Smajla, vítam vás v Singapure, v trati, kde sa pokúsime určite o víťazstvo. Štartujeme z krásneho 5. miesta, dokonca aj hra nám potvrdila alternatívnu stratégiu, tu určite budeme využívať. Alebo by som ju obrátil. Tu by sa možno oplatila aj opačná stratégia, že i skorej do pitu nech skúsime taký dobrý undercut úplne na všetkých a potom neskôr si vybudovať nejaký náckok a potom nejako to keď tak ubetónovať, aj to tiež nie je úplne odveci. Pozrieme sa na to, ako sú na tom ostatní. Aha, Verstappen je na hardoch. Všetci sú tu na mediumkách pred nami. OK, toto je dosť zaujímavé, že väčšina jazdcov práve ide tú alternatívnu stratégiu. Dosť sa to pomieša v tom poli, to sa mi celkom páči. Neviem, akú stratégiu zvoliť, lebo podľa mňa aj alternatívna, aj normálna stratégia je podľa mňa celkom pomerne dobrá. Rozmýšľam a stále som na nič neprišiel. Keď sa na to tak pozriem, tak oni určite všetci pôjdu potom na softy neskôr. Posledných 5 kôl, alebo 6, 5-6 kôl. Zostajme na tejto stratégii, jednoduchého dôvodu je to, že práve za Singapore sa nevie obiehať úplne že úžasne a možno že na tých softoch by sme, keby sme mali softy, tak musíme sa jednoducho ocitnúť niekde na druhom alebo prvom mieste predtým ako pojeme do boxov, aby to malo nejaký ten zmysel. Potom samozrejme na tých čerstvých mediumkách ísť čo najrychlejšie kola, práve ja sa bojím, že aj na tých mediumkách, keby sme boli, tak by sme sa ocitli niekde vo vláčiku. Ďalej to nezdržíme, poďme rovno na to, štartujeme konečne z 5. miesta. A veľká cena Singapuru sa ako začne. A je oštartované! Perez nemal vôbec ideálny štart, aby sme mohli rýchlo využiť, dokonca Hamilton mal celkom dobrý štart, ale pozor! Softrunneri mali celkom tiež výborný štart, ktorú musíme Gaslyho trošku pribrzdiť, lebo sa tam dosť natlačil. My to rýchlo využijeme, tu nás sa vedľa Verstappena natlačíme. Gasly zatiaľ výborný štart na 4. mieste! Nikto nerozumie, že či to bol Perez, vedľa ktorého som bol, a teraz som sa trošku natlačil na Verstappena. Trošku ťukez, ale malo byť všetko v poriadku. Práve Verstappen na tých hardoch bude veľmi, ale veľmi pomalý. A teraz, jednoducho, teraz Perez pojede cez mňa. No teraz Perez pojede cez mňa. A ja pôjdem možno, že cez Verstappena. Nie, Verstappen, poďte sa na tú bitku. Nemôžem sa tu nikde tlačiť, nemám žiadny priestor nikde. No tu nám musím... Toto sa mi vôbec nepáči, ja fajtujem s Verstappenom, ktorý je o jednej pneumatiky... O jedných pneumatikách tvrdších ako ja. Ale nakoniec sa to podarilo. Nakoniec tam je bitka Ricciarda s Verstappenom, sa vedel, že tam bol nejaký ťukes medzi nimi. No a my konečne môžeme začať závodiť. Pol kola nás Verstappen zdržoval a medzi tým už Mercedes si už majú prvenstvo. Už si už ho majú jednoducho usadené, takže už idú si svoje. Perez na 4. mieste, pred ním Gasly, Gasly bude určite rýchly pomerne. To určite, že hovorím, že áno. Takže uvidíme ako sa vyvinie tento závod, uvidíme ako to pôjde na tých mediumkách. Hovorím, na Singapure som pomerne silný. Singapur je jedna z mojich tých obľúbených mestských tratí, takisto ako Azerbajdžan samozrejme. Ale samozrejme v Azerbajdžane by to až tak dobre nejde ako v Singapure. Takže uvidíme, Valtteri Bottas je momentálne líder závodu. To celkom rád počujem, dúfam, že sa tam udrží čo najdlhšie. Lebo my samozrejme sa chceme ocitnúť na prvom mieste. Cieľ je samozrejme prvé miesto. Cieľ tejto veľkej ceny je prvé miesto. O tom je žiadna. Na túto veľkú cenu si dosť verím. Takže uvidíme. Ale zatiaľ to tak nevyzerá, že by sme mali byť prví. Ale zatiaľ Verstappen celkom blokuje za sebou jazdcov. Tie hardy vážne v Singapure sú vážne veľmi zlé. To sú vážne veľmi zlé pneumatiky. To sú dobré katol, no úžasne, wow. To je jednoducho... Tie pneumatiky nechcete mať zase, no. Na takejto trati. Takisto ako hardy pravdepodobne v Monaku možno, alebo tak. Také niečo podobné možno. No uvidíme, ale zatiaľ sa pomerne držíme. Už sme sa približili za Gaslyho, či za Pereza, ktorý je za Gaslym. Takže môžeme byť ako tak v rámci možnosti aspoň spokojní. Bude problém sa určite dostať cez Gaslyho. Ale on podľa mňa predtým, ako my sa cez neho dostaneme, tak určite asi pôjde predtým do boxov. Takže momentálne na našom hľadačiku Perez by sme trošku šuchli stenu. Myslím, že je všetko v poriadku, ale... Opýtame sa Jeffa, či je všetko v poriadku. Presne tak. Všetko je OK. Dobre, poďme na to teda. Môžete mi napísať, či sa vám vlastne páči ten Singapur.
aké je to pre vás trať? Lebo viem, že veľa ľudí nemá rado práve Singapur, ale mne práve tá trať celkom dosť vyhovuje. Mne sa páči. Medzi tým bereme najrýchlejšie kolo. Čo je celkom pekné. To aspoň značí o tom, že mierne dobiehame tie formule. Všetky. Ale teraz práve prvé asi sa za nimi budeme sa asi za nimi zasekávať, lebo pred nami je Perez Gasly a Perez má práve DRS na Gaslyho. Ale mohli by sme to vyskúšať, mohli by sme rýchlo naštartovať tú formulu a rýchlo to využiť a hodiť mu to na brzdy. No nie to. Ale tu by sme to mohli vyskúšať. Nie, ani tu na to nepôjde asi. Či? Nie, tu na to nepôjde. Tu som sa až moc zacvakol za Pereza. Som mu trošku spomalil jeho monopost. Vidím, že Ricciardo by mohol akože sa celkom ocitnúť pred tým Verstappenom čoskoro. To by ma vôbec nehnevalo. Keby sa tak stalo. Keďže na tých hardoch Verstappen je vážne pomalý. V podstate on, Verstappen je líder toho celého pola. Čo je za nami. A medzi tým Mercedesy nám utekajú. To vôbec nie je dobré. To vôbec nie je dobré. Toto nie je vôbec ideálna situácia pre nás, keďže sme tu zaseknutí za Perezom s Gaslym a my nevieme, čo s tým. Musíme na tie ďalšie DRS rovinky už niečo vymyslieť, lebo inak to nevidím pozitívne. Musíme sa ocitnúť aspoň pred Perezom, ten Gasly potom bude už o niečo jednoduchší, by som povedal, keďže on nemá DRS. A možno, že teraz by som to vyskúšal na tejto DRS rovinke. A trošku mi šmykla formula a som skôr dal overtake, ako som chcel. No nevadí. Máme až o sekundu pomalšiu deltu na kolo. To vôbec nie je dobré. My sa tu určite natlačíme Perezovi. Teraz určite využijem úplne komplet batériu na tej rovinke, ako sa len dá. A poďme na to. DRS zapnuté. Ideme po vonkajšej stope. Možno, že ešte aj na Gaslyho vyskúšame zautočiť, je oveľa rýchlejší ako Perez. Zautočíme ešte aj na Gaslyho, teraz nám to trošku moc nevyšlo, ale myslím si, že... Move done. Taký double overtake. Trošku nás to vyhnalo z trate, ale riskli sme to a... Nakoniec to vyšlo. Takže konečne máme clean air. Mohol by nám... Gasly trošku blokovať... toho Pereza za nami. Takže asi tak. Uvidíme, ako to pôjde práve našemu tímovému kolegovi. Ja verím, že on sa ocite minimálne na tom 6. mieste. Opýtame sa, ako je na tom. Gap to teammate behind is 3.6 seconds. They're on fresh mediums. They're in 7th. The time last lap was a 1:41.8. Celkom pomalý je Ricciardo. Celkom je pomalý. Keď má pred sebou toho Verstappena. No a my ju vyskúšame dobehnúť práve Mercedesy, bude to celkom dosť náročná úloha, ale určite sa o to aspoň minimálne pokúsime. Trošku by tá formula šmíka, ale mal taký pocit, že tá delta mierne ide dole práve na tie Mercedesy. Takže mohli by sme sa možno aj na nich dotiahnuť a ešte ich aj obehnúť. O nejakých 5 kôl pôjdeme do pitu, takže... Wow, trošku by šmíkla formula a všetko je OK. Poďte sa na to, Gasly už je za nami 1,9. Pozor, máme žlté vlajky. Čo sa tam stalo? Okay, clear. Nejaká formula práve prvé bude odstupovať zo závodu a je to práve Gasly, ktorý má problémy. Virtuálny safety car. Čo sa stalo? Debris práve. Debris, to si rýchlo pozrieme, že či náhodou... Počkej, debris. A takže niekto narazil. Ricciardo narazil do Gaslyho. Tak to je veľká smola. Práve Gasly narazil, či práve Ricciardo narazil. No, Ricciardo práve narazil do Gaslyho. Sa mi zdá, či... Vyzerá byť v pohode. Nebol to Verstappen? Áno, Verstappen! Bol to Verstappen, ktorý narazil do Gaslyho. Mne sa zdalo, že Ricciardo. A bol to Verstappen, ktorý prišiel o svoje predné krídlo. Takže určite bude musieť ísť do boxu. Na medium pneumatiky. Je to safety car. Vettel je mimo. Čo sa tu deje? Ja nechápem.
čo sa tu deje, prosím vás, vysvetlite mi to, vysvetlite mi toto. Vysvetlite mi toto, Vettel. Prosím vás, vysvetlite mi to, čo sa tu stalo. Ďalšia formula, čo narazila do Gaslyho. Pánečku. Tak Gasly dvakrát po sebe môže za hromadnú haváriu. To je niečo neuveriteľné, pozrite sa na to. Sebastian Vettel jednoducho, on si myslí, že tady môže prejsť. Za ním hneď je Leclerc, či nie, to je Carlos Sainz. Pozrieme sa na to. Aj Sainz jednoducho je mimo. Pozrieme, tam je ďalšie. Tak toto je čo za haváriu. Pozrieme sa na to ešte raz. Máme tu ešte aj Alpin, ktorý tiež narazil, prišiel o predné krídlo. Ja tomu to nerozumiem, to čo sa tu deje. Tak toto je hromadná havária, toto je hromadná havária. Ja tomu to reálne nerozumiem, ešte som si spravil nejaké fotky na miniatúru a váže, ja tomu to nerozumiem, čo sa tu naudialo. Toto je, a pozor tam ešte. Nie, samozrejme, to sme už videli. Alonso, čo prišiel o krídlo. Pánečku skákava. Toto je niečo neuveriteľné, toľko formúl. Toľko formúl, čo jednoducho. Tak, toto ja tomuto nerozumiem. Toľko formúl, čo odišlo z tohto závodu. A teraz práve ja rozmýšľam, teraz práve Verstappen bude mať teraz navrch. Máme 5. kolo. Určite ten safety car. Mohli by sme ísť na tie hardy. Pôjdeme do boxov. Pôjdeme to risknúť, pôjdeme na hardy. Ten safety car určite sa oplatí využiť. Teraz budú mať veľkú výhodu práve tí jazdci, ktorí sú na softoch. No práve teraz sa chodí do toho pit stopu. Teraz je vlastne otvorený pit window pre tých jazdcov. Takže toto ešte budú celkom dosť zaujímavé stratégie. Som zvedavý, že či niekto pôjde do boxov. Či niekto dopredu pôjde do boxov. Ale vyzerá to tak, že nie. Vyzerá to tak, že nie. My to okamžite využívame. Ideme po hardy. To znamená jediné, že už nemusíme ísť do boxov, keď sa ocitneme na trati. Určite Ricardo pôjde do boxu. Či nepôjde? Nie. Ricardo taktiež pokračuje. My meníme pneumatiky na hardy. Verstappen je v pite, ten pôjde určite na mediumka, ten tiež určite má veľmi dobrú stratégiu, ale zase on mení krídlo, pamätajme na to. Ľudia, všetci softrunneri pôjdu prezúť na soft, či na medium pneumatiky. Takže pred nami už budú iba čisto medium runneri. Pred nami je Schumacher s Mazepinou, ktorí sú na 8. a 7. mieste, to je niečo vážne šialené. Ale ja si myslím, že toto je práve tá stratégia, ktorá by nám mohla vyhrať celý ten závod. Aj keď máme tie hardy, bude to na nich hard, jak sa hovorí, na hardu je to vždycky hard. Ale máme pomerne dobrú výhodu, to, že my už nemusíme ísť do boxov a sme momentálne na prvom mieste z tých jazdcov, ktorí už v boxoch boli. Najbližší za nami, sa mi zdá, že je práve Verstappen, ktorým vymenil krídlo a je určite na mediumkách. Takže ten určite bude robiť veľké problémy zozadu. My uvidíme, že koľko bude stať pitstop práve tie Mercedesy, že či budeme tak rýchli, či budú tie Mercedesy tak rýchle, že jednoducho si to pokryjú aj tým pitstopom, ale ja si myslím, že za skúšku toto určite stať stojí. Len jediný, čo mi robí taký mierny problém, je to, že pred nami je Mazepin so Schumacherom. To bude taký mierny problém, no ale nevadí. Ale pamätajme na to, že práve tieto hardy nebudú úplne že úžasné. Ale zase máme tú istotu, že určite dojdeme do cieľa. Tie hardy sa až tak tu nebudú opotrebovávať. Takže aspoň nejaká tá výhoda. A možno, že pamätajme, že na konci medium stintu práve Mercedesov budeme rýchlejšie ešte na tých hardoch, ako oni by som povedal. Tak uvidíme. Momentálne sme za Schumacherom a za Mazepinom. Ja nerozumiem, toto je šialenstvo. Dva závody po sebe. Totálne šialenstvo, totálny cirkus. Ja som normálne taký natešený. Ja tomuto vážne neverím. Táto sezóna je jedna z najlepších sezón, akú som kedy jazdil v mojom entire F1 kariére. Aké som kedy jazdil. Niečo neskutočné, to hovorím už teraz. Už po týchto 12 závodoch. To je niečo šialené. To je šialenstvo. To som ešte nezažil. Wow, ja normálne...
Ja neviem čo k tomuto povedať, ja som normálne bez slov, ja som bez slov. Safety car Priper v tomto kole vyjde už do pitu. Pôjde už do pitu. Takže už asi Priper budeme rovno aj závodiť. Takže určite môžeme čakať nejaké tie pitstopy prvé. Ale tie pitstopy budeme asi môžeme až v 11. kole, keďže máme safety car, čiže môže im práve sa posunú ten pit window. Ale myslím si, že asi niektorí asi určite pôjdu do pitu, aj keď bude to 10. kolo, keďže na tých mediumkách sa chodí v Singapúre na 25% závode do pitu okolo toho 10. 11. kola. 10-11 boti pitujú, že jeden z dvojice ide v 10. kole, druhý ide v 11. kole. A keďže je ten safety car, tak možno, že sa to práve ešte posunie o jedno kolo, čiže možno, že 11. a 12. kolo. To by som sa určite nehneval. Čím dlhšie, samozrejme, oni zostanú na tých starých pneumatikách, tým lepšie pre nás, samozrejme. Jaj, ja som vedel, že mám zvoliť tú normálnu stratégiu. Ja som si inak, asi mi neveríte, ale hovoril som si pred týmto závodom, že čo keď príde safety car, tak ja budem musieť aj tak potom prezúť na hardy, aby som to využil, keď mám mediumka. A ono to reálne prišlo. To ja neviem. Asi sa na budúce musím riadiť mojou intuíciou, lebo toto je vážne šialenstvo. Tie hardy zahrať, to bude celkom dosť ťažšie ako tie softy alebo mediumka. A mne sa zdá, že prvýkrát v sezóne máme hardy. Nie som si vôbec istý, ale sa mi zdá, že prvýkrát v sezóne máme hardy. Prvýkrát v troch sezónach máme vôbec hardy na zuté, na formule. Tak aspoň nejaké spestrenie by som povedal. No poďme na to. Schumacher a Mazepina musíme čím skôr obehnúť. Potom okolo Leclerc budú pomerne rýchli, takže tí nebudú až taký veľký problém, no uvidíme. Samozrejme, že veľká cena už je odštartovaná. Takže poďme na to, tie hardy ešte nie sú úplne zahriaté. Nemal som vôbec ideálny štart, ale môže byť, sme spokojní. Vyskúšame to hneď pustiť Schumacherovi na brzdy. O, Schumacher mi tam vôbec žiadny prístor nenechal, ale stále sme sa ocitli pred ním. Na to trošku vyšlo, hneď to využíva aj Tsunoda, ktorý je hneď vedľa neho. Mazepin už tam, už má celkom takú priepasť. No uvidíme. Poďte sa Mazepin, aký pomalý s tými pneumatikami. Pane Bože, Jeff, ty radšej netrep. Wow, akurát keď som si išiel pozerať, že ako som ja na tom formule, tak trošku som spravil kontakt s Mazepinom. Ale hneď sme sa dostali cez Haasy, to je určite podstatné. Tak poďme na to. Momentálne na 7. mieste, máme najrýchlejšie kolo. Trojica Perez, Hamilton, Bottas. Tak uvidíme. Či práve naša stratégia bude tá game changing, alebo či sme urobili veľkú chybu. Pamätajme na to, že oni budú mať soft pneumatiky, takže budú veľmi, ale veľmi rýchli. Posledných 5 alebo 4 kola. Posledných 5 alebo 4 kola bude určite veľmi, veľmi rýchli. Veľmi, ale veľmi rýchli budú oproti nám. Takže keď sa ocitieme pred nimi v boxoch, to ešte určite neznamená nič, samozrejme. Takže som veľmi zvedavý, ale okolo už trošku ide pomalšie. Cítim, že ide také lážo tempo. DRS-ko by mohlo byť zapnuté už v tomto kole, by som sa vôbec nehneval. By som sa chcel ocitnúť pred tým okolom. Už mi celkom vadí. Vážne dosť pomalý. My to skúšame využiť. Či sa ocitieme pred ním, ideme z vnútornej strany na okona. Myslím, že toto bol určite úplne jednoznačný move. Ďakujem Jeffko, ešte aspoň niečo ma pochválil v niečom, ďakujem krásne. Takže v tomto kole ešte nemáme DRS, budeme ho vidieť asi až úplne v ďalšom, práve v 10. kole, kde už bude pit window otvorený pre medium pneumatiky. Naše pneumatiky sú úplne krásne, a to 5% iba. Ešte 6 kôl na nich musíme ísť. Pozor, ale Mazepin tam bojuje s Tsunodom, pane Bože. Čo to ja tu vidím? Čo sú mi to za veci toto? To je niečo neuveriteľné. Ešte Mazepin, tento mladík z Ruska ešte jednoducho sa bráni ako lev. Medzi tým my dobiehame našeho tímového kolegu s Leclercom. Sme rýchlejší ako nie, lebo jednoducho tie ich pneumatiky, tie už si niečo zažili. Takže asi tak. Poďme na to, Ocon zrazu už je nad sekundu.
To sa mi páči, Leclerca máme pod sekundu. V ďalšom kole máme DRS, takže určite budeme v DRS vláčiku. Tak aspoň nejaké pozitívne veci. Sme jediní zatiaľ z top 6, ktorí nešli do boxov, takže pamätajme na to. Mňa jak celkom to zaujímavé, kde je Verstappen? Ten práve prvý je možno zasekaný za Haasmi. Takže práve jeho stratégia nie je úplne úžasná. On sa nedokázal asi dostať cez tie Haasy. Alebo asi dostal sa cez tie Haasy, keď sa pozrieme na tú minimapku. A máme tu pity, máme tu prvé pity. Perez išiel práve v tomto kole do pitu. Tak skúša undercut práve na tie Mercedesy. No uvidíme. Uvidíme, ako mu to vyjde. Myslím, že celkom pomerne dobré zvolená stratégia, ale keďže celé to pole bolo stlačené do seba, takže nebude mať určite nejaký ten trafik pred sebou. Ocitie sa veľmi ďaleko pred ním, či za ním. No uvidíme. Zatiaľ Mercedes idú váže brutálne rýchle tempo. Budeme určite očakávať, že niekto z dvojice Bottas Hamilton pôjde v tomto kole práve do pitu už. A ja som vážne zvedavý. Ja som vážne zvedavý, ako tento závod ešte dopadne, lebo sme na odlišných stratégiách, na odlišných pneumatikách. Tak uvidíme, koho stratégia bude práve tá najúspešnejšia. Ale na tých hardoch sa mi tu nejazdí vôbec dobre, ako vám môžem asi tak povedať na rovinu. Cítim, že tie pneumatiky strašne šmíkajú, nedržia dobrý grip, ale vidím, že Verstappen sa celkom dosť teraz dotlačil. Už je na 7. mieste. Takže ten určite sa ocitne o chvíľku aj za mnou, bude určite aj na mňa tlačiť. Ten ide tiež si ten určite útočí na pódium, Verstappen. Keďže ten už ani do boxov nemusí ísť. Ten akurát, sme sa smiali Verstappenovi, že čo dal Hardy. A je to pomerne dobrá stratégia, akú zvolil, no. Tam v Red Bulle asi vedia, že what's go. No a je to pravda, Leclerc je v pite. Škoda, že Ricardo nešiel do pitu, by som ho radšej očakával, keby on išiel do pitu, nevadí. Máme Bottasa v pite, Hamilton pokračuje, to je dobre, som spokojný s výberom dvojice. S výberom, kto išiel do pitu od Mercedesu. Keďže Hamilton je rýchlejší jazdec, tak aspoň teraz bude pomerne pomalý. 4 sekundy strácame na Hamiltona. To nie je úplne veľa, keď pôjde do pitu. A poďme rýchlo to využiť, a poďme rýchlo oberať našho tímového kolegu. Daniel, Lando is faster than you. Pane Bože, čo robíš, však ty ma... To ma tam úplne zavrel a máme najrýchlejší prvý sektor, to je ešte veľká sranda. To je ešte veľká sranda, pane Bože. Na hardoch má najrýchlejší prvý sektor. Takže tak, sme pred Ricciardom. Aspoň Ricciardo bude mať odo mňa DRS, tak aspoň trošku bude kúsok rýchlejší. Medzi tým Verstappen nás celkom dosť dobieha. Už je tá delta iba 3 sekundy. Takže Vettel či určite Verstappen bude jeden z tých, ktorý... Verstappen bude určite jeden z tých, ktorý o nejaké 3 kola, možno 4, bude mi pravdepodobne asi aj za chrbtom a bude bojovať so mnou o prvenstvo. Bottas sa ocitol niekde... Perezovi vyšiel undercut a Bottas sa ocitol za Perezom. To vyzerá tak, že pravdepodobne aj Hamilton sa objaví ešte za Bottasom. Takže by Perez bol na 3. mieste? Vyzerá to tak, že Perez by bol mal pravdepodobne na 3. mieste, no. Dosť zaujímavé. Uvidíme, ako to bude Ricciardovi a kde sa ocitie práve on. Možno, že tu vidíme nejaké šialené umiestnenia. Keďže niektoré tie formule využili práve ten pitstop toho safety caru. My práve si berieme prvenstvo. Hamilton bere softy. Bude na nich váže veľmi rýchly, to asi pravdepodobne aj najrýchlejšie kolo zobere, potom neskôr. Poďte sa na to, ako to zatiaľ vyzerá, to pole. Sergio Perez najrýchlejšie kolo. O 600 rýchlejšie ako naše. Latifi je 5. Kriste pane. Ja hovorím, šialené umiestnenia. William si práve ide pravdepodobne po veľmi, veľmi tučnú porciu bodov. Medzi tým Verstappen nás mierne dobieha, už je to iba 2,3. Tak ešte to bude veľká sranda sa udržať. Naše pneumatiky sú úplne na pohodu, 10%, to je skoro nič. To je vôbec nič. To je aké by boli skoro nové. Ale hovorím, na tých pneumatikách sa mi to vôbec nejazdí dobre. Cítim, že sú celkom pomalé.
Verstappen, Tsunoda, Latifi. A za Latifi sa mi zdá, že je Alfa Romeo. Toto je... Tu nás sa budú brať body pre malé týmy. Teraz pozerám, že práve tá stratégia, ktorú sme zvolili, bola tutti frutti bene. Ale samozrejme, Verstappen ako mal stratégiu, tak jeho stratégia bola určite lepšia. Keby Verstappen nemenil krídlo, tak už by bol hneď nalepený za nami, aj keď už teraz je momentálne zalepený, už celkom. Tá delta je dosť malá, 1,4. Vyzerá to tak, že pravdepodobne Mercedesy s Perezom sú možno, že aj mimo bodov. To je niečo neuveriteľné. Ja neverím, ja som tak dobre spravil, že som išiel na tie hardy. Ja som ešte normálne rozmýšľal, že by som zostal na trati, ale našťastie som sa nejako prehovoril. A lebo tie hardy som vážne nechcel, tie hardy sú vážne úplne, že veľmi, veľmi zlé. Ale momentálne sme v 13. kole. Verstappen nám dýcha na chrbát, tu na ešte pôjde určite o prvenstvo. Tieto závody sú vážne neuveriteľné, vážne Rusko napínavé. Singapur napínavý a zaujímavý zároveň. Vážne ľudia, vyjadrite sa mi keď tak do komentáru, poďte sa, Tsunoda a Stroll sú úplne neohrození. Ale úplne sú neohrození a oni si jazdia úplne svoj závod. Že Tsunoda si ide po prvé pódium pre Alfa Tauri. Stroll je pre krásne štvrté miesto, pre Aston. Mne sa zdá, že Stroll má momentálne iba jeden jediný bod v hodnotení jazdcov a toto by mu vážne extrémne pomohlo. Ricciardo pozerám, že je veľmi na tom zle. Ten je asi na nejakom 14. mieste. Ale vyzerá to tak, že pravdepodobne asi Mercedes nejaké sú na bodoch, ale určite to bude asi možno nejaké 9. 10. miesto, by som povedal. Zatiaľ si môžeme všímať, že Verstappen už čuchá moje výfuchové plyny. Poriadne výfuky. No uvidíme. Pamätajme, že máme jeden warning. Hneď niekde na začiatku závodu sme ho získali, takže musíme si na to dávať bacha. Ideme celkom pomalé delty. Medzi tým Hamilton ani Bottas ani nikto nemôže dať pomerne rýchle kolo, lebo sú všetci vo vláčiku. Takže co z veľká smola, pravdepodobne si ten Perez utvrdí to najrýchlejšie kolo. Takže namiesto nejakých dvoch bodov získa asi 3. No a my sme momentálne v predposlednom kole. Ja tomu vážne neverím, keď sa pozriem na toho Latifiho a za ním, čo je Alfa Romeo. Tak normálne mi je ľúto Haasu, že Haas bude jediný tým v sezóne, ktorý nenazbiera ani jeden bod. V podstate to kopíruje sezónu toto. Sezónu, ktorá teraz bola. Tiež Haas bol jediný tým, ktorý nezobral ani jeden bod. Celkom veľká sranda. Celkom dosť veľká sranda. No uvidíme. Verstappen si so mnou nevie dať rady. Ale jak som povedal, Singapur je track, na ktorý sa veľmi ťažko obieha. Iba v tých DRS rovinkách sa dá niečo vymyslieť. A podľa mňa Verstappen bude mať ešte poslednú šancu na to niečo so mnou vymyslieť. A to bude práve na tej prvej DRS rovinke. Ktorá je pred... Teda je po, samozrejme, po cieľovej rovinke. Takže tak. Dámy a páni, usaďte sa. Ideme do posledného kola na veľkej cene Singapuru. Ako som povedal, že ideme bojovať o prvenstvo, tak je to aj reálne pravda. Hard pneumatiky sú úplne na to v pohode. Myslím si, že Verstappen pneumatiky už nie sú úplne to, čo bývali. Máme iba 14-20% na tých pneumatikách. Verstappen bude mať pravdepodobne nejakých tých, možno že 30 už. Takže ešte stále aj s tými 30-kami sa dá samozrejme jazdiť, ale... Už, podľa mňa už tie pneumatiky sú pomerne vyrovnané medzi sebou. Tak poďme na to. Využívame batériu, ako to len ide, máme 7%, iba blikáme jak fras zo zadu. Verstappen to DRS-ko určite bude využívať, my si určite kryjeme vnútornú stopu. Verstappen je na vnútornú stopu, my si toto kryjeme, Verstappen až moc prebrzdil. A ja som teraz moc prebrzdil zase. A využije to Verstappen. Je vedľa mňa. Není vedľa mňa. Fú, dobre. To boli také mierne momenty, kde mi už tak dýchalo. A trošku už mi tak dýchal Verstappen na chrbát.
kde už to nebolo úplne ideálne. Ale našťastie sme sa udržali. Ó, teraz som skoro trafil bariéru napravo, nevadí. A teraz pozor, Verstappen má celkom dobrý výjazd. Tu môže, že bude útočiť na mňa, ja si musím teraz skryť vnútornú stopu. Práve toto posledné kolo ešte bude dosť zaujímavé. Ideme na brzdy, čo najneskôršie, čo to išlo, ešte som sa snažil dať aj Verstappenovi priestor. Ale stále Verstappen si so mnou nevie dať rady. Nie je natoľko rýchly, aby... A nemá toľko gripu, aby sa dostal cez nás. To znamená jediné, že našu misiu a našu úlohu v Singapúre sme zvládli a ideme si po druhé víťazstvo v rade. A ja som len a len neskutočne rád. Poďme preťať tú cieľovú rovinku. Je to tam. Vyhrali sme. Ďalší závod. Krásne, krásne. Čože ešte lepšie je to, že Hamilton s Bottasom sú úplne ďaleko a Latifi je driver of the day. Páne bože. Norris, Verstappen a Tsunoda. Tsunoda je na pódium. Pánečku. Ľudia, zapamätajte si toto poradie, lebo takéto poradie už asi neuvidíme do konca sezóny nikdy. Poďte sa, Latifi z posledného miesta na 5. Toto je niečo neuveriteľné, čo tento Kanaďan spravil a vytvoril. Wow. Niečo neskutočné. Perez nakoniec získal najrýchlejšie kolo, takže má to... Perez nakoniec získal najrýchlejšie kolo, takže má takisto bodov ako Hamilton. Bottas nakoniec 7, to je veľká škoda, že sa dostal ešte cez Russella. Ale aj tak, pozrieme sa na to, my sme zobrali o 23 bodov viacej ako Hamilton. To znamená jediné, že sme späť v hre o titul. Verstappena momentálne teraz dobiehame. Skoro toho Ricarda, že na to 12. mieste jemu tá stratégia vôbec nevyšla. Dva závody po sebe vôbec mu nevyšli. Pozrám, že pre Ferrari úplne, že závod hnus. Ale Stroll zobral pre Aston Martin neskutočne veľkú porciu bodov. Podívejme sa, jak sa teraz pomieša celý ten standings. Tsunoda na 10. mieste. My strácame už iba 24 bodov na Hamiltona. Strácame iba 7 bodov na Verstappena. Zvýšili sme si náskok na Bottasa s Perezom. Tieto dve veľké ceny jednoducho sú tie, ktoré nám práve zvýšili sebavedomie. A dali nám nejakú tú šancu ešte bojovať dokonca aj o titul. Latifi sa posunul na 15. miesto. Giovinazzi na 16. miesto. Zaujímavé to bude v konštruktéroch. Williams má 15 bodov, Alfa Romeo má 8 bodov. Wow, tak toto je niečo, wow, toto je vážne wow. Dobre ľudia, to bude všetko odo mňa, vidíme sa pri nejakej ďalšej veľkej cene. Dúfam, že ďalšia veľká cena bude nejaká track, kde nám to zase bude sedieť, kde budeme bojovať o nejaké víťazstva. Dúfam, že áno, lebo viem, že ešte stále tam budú trate, ktoré nám vôbec nepôjdu. Ale zase ešte tam budú samozrejme trate, na ktorých budeme silní. Takže ja ďakujem za to, že ste to pozerali opäť do konca a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. A ahojte, čaute, majte sa.